sa konal prvý ročník vlakovskej jazdy zručnosti a organizátorom tohto podujatia bolo Vlakovo Motorsport Team. Je to občianske združenie, ktoré je zamerané na podporu motoristického športu v obci a v okolí. Vyhlásené boli tri hlavné kategórie. Bola to kategória A, vozidlá poháňané s prednou nápravou, kategória B, vozidlá poháňané so zadnou nápravou a potom tzv. Štvorkolky. Dokopy sa tohto podujatia zúčastnilo 32 vozidiel. Keď záujem bol podstatne vyšší, ale nemôžeme si dovoliť majiteľovi pozemku zlikvidovať pozemok, takže museli sme to obmedziť na toľko posádok, na 32 posádok. Kto sa stal celkovým víťazom? Celkovým víťazom tohto podujatia sa stal pán Ladislav Rišpán z Rožňavy na vozidle Suzuki Swift. It's okay.